Nový Golf Sportsvan spája športovú obratnosť kompaktného vozidla s veľkorysým vnútorným priestorom, ktorý vás očarí. Predná náprava, ktorá je posunutá viac dopredu, vytvára pre cestujúcich ešte viac priestoru. Nová stredová konzola je teraz jemne naklonená smerom k vodičovi, vďaka čomu sa optimálne a pohodlne ovláda. Kvalitné materiály a biele podsvietenie ovládacích prvkov vo veľkorysom vnútornom priestore potešia opticky aj na dotyk. Mnohé riešenia detailov, ako sú ergonomické sedadlá alebo zväčšený úložný priestor, definujú nové štandardy komfortu. Prostredníctvom pútka v batožinovom priestore môžete operadlá posúvateľných zadných sedadiel samostatne sklopiť. Rýchlo sa tak vytvorí takmer rovná ložná plocha s objemom 1520 litrov. Čalúnenie batožinového priestoru ponúka na pravej a ľavej strane praktické odkladacie priestory. Elektronická kontrola stability identifikuje v rámci možnosti systému kritickú jazdnú situáciu a prostredníctvom ABS vrátane komfortného brzdného asistenta, elektronického rozdelenia brzdnej síly, regulácie brzdného momentu motora a protipreklzovej regulácie pomôže vozidlu zachovať si smer alebo prekonať šmyk. Jednostranným vytvorením brzdného tlaku sú jazdné vlastnosti v zákrute športovejšie a presnejšie.